Táto technológia vychádza z klasickej plošnej sieťotlače, kde je farba tlačená na prenosný papier a potom prenesená na daný predmet. Po natlačení sa farby prenášajú teplom a tlakom z prenosového papiera na potlačované materiály. Výhodou tejto metódy je vyššia brilantnosť farieb a možnosť tlače veľmi náročných predloh. Potlač touto technológiou aplikujeme na textil, tašky, batohy a nylonový tovar. Táto technológia umožňuje tlačiť presnú sútlač aj tam, kde nie je možné zhotoviť klasickú sieťotlač.